Prejdem dovnútra. Nič, už neviem, už stačilo. Dobre, stačí. Však ale ju musíš skryť. Idem asi trošku cvičať. Mám ísť za vami? Po všetkom odoberieme, dáme tu, bude krajšie svetlo a tu naložíme na to. Abo vládo. Ja som brutálna. Počkaj, brutálne, ja ťa odvolám. Čaute. Potom sa idem pozvítať, lebo máme tu ešte nejaké action. Dobrý deň, tuto. Servus. Oči, pohoda. Hej. Keď ešte sa trošku aj tu. Či by, vieš, bo ja už také ostrejšie. ja už idem jak Japončík, vieš, tak kvôli tomu. Ale nemal by ísť trošku tu, že by ona sa mohla za ňou postaviť viac. Tak akože, tak ti si posunula dopredu, tak dobre bol. Hej? Tak trošku dozadu. Výborne. Vieš? Dobre, môžeme. Ešte a babi? Kde? Ktoré? Ale tie ostatné. Mám ich zavolať? Choď zavolať, hej. Dobre, a nemáš Ale rýchlo. Choď tady to. Neviem, podľa mňa som vestibulovať. Čauko. Babi, ideš? No, pekne. To sme všetky. Hej, poďte na bok. Kam na bok? Počkajte! Čo? Takže to máte aj na objednávke dneska. Nie, Pavel. No nič. A to je bez... ten s tým sezamom čiernym, taký kockatý. Dobre. No berte si. Kasika. To rúžové je na auto. Chceme obchod. Hej. Poďme tam zdať. Ahoj. Som rád, že si tu s nami. Sa dočkal, hej? Počkal som sa, no. Ty sa máš. Kto si počká, ten sa dočká. Áno. Už nemáme ďalšie. Janko. Môžeš kľudne obísť ďalej. Pozor! Nezapamätaj. Nie, tak myslím, že... Okej, Janko. Dobrá parta. Ja som zafréroval, vieš, že máme z toho. Ja som aj ráno kúpila niečo, že by mali dobrý hrad. Objednané ráno, vyprší. To zrazu, tak? Krásne. No, som hovoril, že keď vyšší dneska. Tam je hlína a... Všetké tri
si nájsť nejakých na oke. A tam ešte také pagačiky sú osypané knížky. Tiež sú fajné, sú prázdne. Mako? Nie z makom, s kmínom sú osypané. Nie sú čisté. Ahoj. Vidím vám. Dobre. Poď aj tu. No, každému ponúknu. Ďakujem. To je stupenka na tento festival. Aj chcete tu dať? František došiel. Stuck on you. I got this feeling down deep in my soul that it means that you till the end. Yes, I'm on my way. Sometimes I feel like saying that I just don't care. You've got the love that makes you see me cry. Sometimes it seems that the body's just around. That things around no matter what I do. Now then it seems that life's just so much. You've got the love that makes you see me cry. Dovolte, aby som vás pri tejto krásnej životnej udalosti srdečne privítala v mene Mestského úradu Hanušovca nad Kotrou a spolu s vami vítam aj všetkých prítomných, ktorí vás pri tomto životnom kroku sprevádzali. Čiže nie sú známe žiadne okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, obaja navzájom poznajú svoj zdravotný stav a dohodli sa, že po uzavretí manželstva budú používať spoločné priezvisko, ktorí s vami prežívajú tieto slávnostné chvíle. Za malý okamih vyslovíte slova pre spoločný život, pre lásku, vzájomnú úctu a spoločný záväzok. Záväzok jedného voči druhému v každej chvíli, lebo treba pamätať aj na to, že nie všetky dni v živote človeka sú krásne a veselé, s ktorými dnes na túto cestu spoločne prichádzate. Vážení snúbenci, už len pár chvíľ vás delí od okamihu, kedy si poviete svoje áno. Vaše súhlasné vyhlásenie o vstupu do manželstva máte ešte prejaviť osobitne, verejne a slávnostným spôsobom v prítomnosti dvoch svedkov. Preto sa pýtam, váš ženich, Vladimír Kmec, či sú vám dobre známe práva a povinnosti vyplývajúce z manželského zväzku a či dobrovoľne vstupujete do manželstva tu s prítomnou nevestou Michailou Altápovou. Áno. Rovnako sa pýtam vás nevesta Michaila Altápovou tu s prítomným ženichom Vladimírom Kmecom. Milí slúbne prstenie. Ale už. Daj, 3-4. Našli. Kostolu. Všetky také najkrajšie vo vašom živote. Je si rovná... mám ženu, muža, druhá bezera života, im vás spája láska, porozumenie, vzájomná dôvera. Vážení manželia, prítomní hostia, prajem týmto vlastný svadobný deň. Blahoželám vám a
naši mladomanželia už sú nachystaní, takže nech sa páči, môžu začať gratulácie. Ďakujeme. Vážení svadobní hostia, dovoľte mi, aby som vás v mene celého kolektívu Stodolinky Uhrická srdečne privítala a na vašej spoločnej ceste životom zaželala všetko len to najlepšie a najkrajšie. Veľa zdravia, šťastia, trošku aj tých peniažkov samozrejme, ale hlavne veľa lásky a Božieho požehnania. Nech sa páči. Počkej, že ja ti tiež kable nerozkopávam. Ja chceme, Katarína. Počkaj. Poďme trochu na na dnešnej slavnej hostie a obrovský potlesk. Takže naši dnešní novomanželia Vládko, ja ti dostávam mikrofón, nech sa páči. No, takže vám všetkým veľmi pekne ďakujeme, že ste nám dali to vaše najcennejšie, a to je čas. Tak, ďakujem každému. Máme poslednú dobu a som veľmi rád, že... Milí mladomanželia, milá rodina, priatelia, dlho som rozmýšľala nad tým, čo poviem a hovorí sa, že úlohou svedkyne je povedať nejaké pikantnosti, že naše tajnosti zostanú iba medzi nami. Ďakujem. A chodievali sme k ocnovi do firmy a mali sme sa svojou cestou, svojím cieľom, ale to, čo ste nám tu dnes ukázali, ako sa máte radi, tak ja dúfam, že vám to vydrží počas celého roka a naozaj všetci si môžeme prijať takýto krásny počas celého života. No to vypneme.
života, tohto aj toho budúceho. A naozaj vám želám len to dobré a mám vás rada obidvoch. A teraz vy? Tak sa nám to páči. A keďže na východze šupie až do dna, všetci až do dna a na zdravie. Dobrý. A to je pozvať na dnešný parket svojich rodičov, pretože nasleduje